Iya, itu tuh lah sorry. Kalau kayak gini itu lomba. Keby som povedal, že prvá cena je auto, tak každý by išiel. Čo radšej šúpate, jablká alebo zemiaky? To manžel robí. Tak idem znova položiť otázku. Čo radšej šúpate, jablká alebo zemiaky? To, čo treba. To, čo žena rozkáže. Tak, tak. Ďakujem.